Poďme, ideme. Pozdravujem vás, pani bratia. Vyšiel som vám dodať energiu a silu. Kurva, tu sa si ten hlavný. Je hlavný, kurva, keby to videlo. A hlavne chlapi, aby sme zase nenarazili na ďalšieho podplateného kokota. Niektorého z tých rozhodcov, pretože samozrejme ten posledný zápas u nás to bol vyložené. Predané, to nás zlikvidoval ten rozhodca. Ale keď toto spravia, normálne pojem mikrofón a vykričím, že je uplatkara, že je kurva, ja neviem čo. Jednoznačne máte na tých hajzloch stopravdu. Sú to špiny hajzli, ktorí sú zákerní a nevedia, jak ísť proti vám, tak idú zákernosťami. Samozrejme, netreba sa vyprovokovať v niektorých tých kľúčových veciach, že ale zase netreba byť zase príliš mekrov, potom vyzeráme jak skutočne jak chuj. Ale v každom prípade, pani bratia, Danko bude rozprávať ten podvodník mafián tým svojim somárom, že im dá také milióny, také milióny. To sú všetko klamstvá, samozrejme. Obľubovať ja vás nebudem. Máte slúbené niečo, keď budeme majstri, ešte pridáme nejaký bonus, to máte odo mňa slovo a viete, že moje slovo vždy platilo. Máte na to, kurva, máte na to. Doslovne, nebojte sa, chlapi, kurva, jak sa na vás pozerám, skutočne herne, ste perfektní. Len treba do tej brány bušiť, zo všetkých úhlov strieľať na bránu, kurva, musí výsť, 20 musí výsť jedna tá bomba. Takže, bratia, celá Žilina sa pozerá, celé Slovensko sa na vás pozerá. Kurva, aj vaša cena skýpa, tým pádom nenormálne hovorí. Keď budeme majstri. Každý jeden z vás bude samozrejme podstatne drahší, ako odkedy predtým v vašej kariére. A verte mi, že mesto do toho zainvestuje také peniaze, že sa celé Slovensko zostere. Takže chlapi, držte sa, kurva, bijte sa, vyťazte.